Dnes máme 4.6.2026 a dnes vám chcem ukázať, ako si správne zakresliť graf, keď obchodujete indikáciu, korekciu a pokračovanie trendu, hej. Ukážem vám aj môj momentálny pohľad, čo si myslím, že sa môže udiať. Takže vidíme, že sme v downtrende, hej, pretože máme z toho 4-hodinového intervalu low, lower high, lower low a tu sa pravdepodobne vytvára lower high ďalšie, čiže nižší vrchol. Z tejto úrovne máme indikáciu, tak ako som hovoril vo videu o indikácii, tak ak ste to nevideli, tak si pozrite. Z tejto úrovne máme indikáciu, hej, čiže pod touto úrovňou viem, že cena má potenciál ísť dole a že tam pod tou úrovňou sa nenachádzajú kupujúci. Takisto tu máme tento level, na ktorý sa pozerám už dlhšie a takisto aj tento, hej, čiže všetko, čo je pod touto úrovňou, tak má potenciál ísť dole. Všetko, čo je nad touto úrovňou, tak má potenciál ísť hore. Toto hovorím o tom, čo som vysvetľoval v predošlom videu. A tuto je taký väčší range, hej? Ale tu sme mali indikáciu predošlú, čiže viem, že odtiaľto cena má potenciál ísť do tejto úrovne. 4375. Takže ak cena nám tu vytvorí lower high a bude už aj ten hodinový bearish a bude cena už pod touto úrovňou, tak pôjde do tejto úrovne 4375. Takže toto vidím momentálne ja a teraz vám idem ukázať, že ako si správne zakresľovať graf. Nestihol som vydať 3. vlastne predčerom to video, tak to donatáčavam teraz. Dneska je 5.6. A poviem vám zároveň aj vlastne ten obchod, ktorý som vám teraz ukazoval, ten setup. A že ako si vlastne zakresľovať teda tie grafy. Takže ako sme si spomínali, indikácia, korekcia, trendy, všetko toto už ste si dúfam pozreli. Takže môžeme ísť na to. Dajme tomu, že sme tu. Ako sa pozerám na trh ja, keď otvorím graf? Vždy sa najprv pozriem, kde je cena teraz. Takže viem, že je tu. A teraz sa pozriem na to, že kde mám posledné low a posledné high. Takže viem, že cena je teraz tu, čiže posledné low mám tu. Čo mi vytvorilo toto low? Toto high, pretože cena prišla odtiaľto sem. Čiže toto low mi spôsobilo toto high a teraz sa pozriem, že čo mi spôsobilo toto high. Takže toto low. Pozriem sa, či sme v uptrende alebo downtrende. Z dlhodobejšieho hľadiska sme stále bearish. Zlato je stále bearish, takže sme v downtrende. Pretože nebola narušená žiadna štruktúra trhu, hej. Potom sa pozriem, či mám na trhu nejakú indikáciu momentálne. No nemám žiadnu, pretože sme mali vlastne high, lower low, toto bolo rovnaké high, higher low a teraz vlastne sa vytvára nejaký vrchol. Vieme teraz, že máme toto high a toto low posledné. Takže teraz čakáme na indikáciu. Máme indikáciu smerom dole. Čiže toto si natiahnem. Čiže teraz viem, že z tejto úrovni mi cena indikuje, že pod tou úrovňou sa už nenachádzajú kupujúci, ale predávajúci. Hej? Pretože toto bola úroveň predošla kupujúcich, kde títo kupujúci vytlačili cenu sem hore. Tu sa nám vytvorilo lower high. Takže títo kupujúci vytlačili cenu sem, ale tu znovu nastali predávajúci, ktorí nám vytvorili vlastne túto indikáciu a teraz čakáme na korekciu. Takže vlastne odtiaľto cena prišla sem, čiže teraz viem, že pod touto úrovňou sa nachádzajú predávajúci. Pretože predošlé tu boli kupujúci na tejto úrovni, lenže títo predávajúci prerazili túto zónu, hej, ak sme si hovorili v predošlých videách, tak trendy. Indikácia, korekcia a pokračovanie trendu, hej.
Čiže teraz všetko, čo je pod touto úrovňou, má potenciál ísť sem. Lenže vieme, že ja rád sa pozriem aj čo sa dialo v minulosti. Čiže toto bola takisto úroveň kupujúcich, hej? Pretože vytlačili cenu, vždy keď sa cena dostala nad, tak vytlačili cenu hore. Takisto tu a takisto tu. Lenže nás najviac zaujíma, čo sa deje momentálne. Čiže máme nové lower low, teraz prichádza korekcia. Čiže keď sa nám vytvorí spodok, vždy sa musí aj vrch. Takisto ako sme si hovorili o korekcii, tak korekcia ide oproti trendu. Čiže korekciu sledujeme na tom hodinovom a vytvárajú sa nám, keď sme na 4-hodinovom downtrende a prichádza korekcia na tom hodinovom, tak sa nám vytvárajú higher highs a higher lows. Čiže tu máme vyšší vrchol, pretože je vyšší ako tento. Takisto vyšší spodok, pretože je vyšší ako tento, hej. Čiže stále čakáme, stále mi nič nehovorí, že cena by už chcela ísť do downtrendu. Tu sa nám vytvoril vyšší vrchol. Čiže toto je korekcia celé. Ale stále mi cena nič neukazuje ani nehovorí, že už by chcela ísť do downtrendu. Takisto na tom 4-hodinovom sa nám vytvorilo túto lower high ďalšie. Čiže keď sa nám vytvárajú lower highs a lower lows, tak to znamená, že sme v downtrende. Čiže, lebo máme, toto bolo higher low, čiže vyšší spodok, nižší vrchol. Nižší spodok, zároveň aj indikácia, korekcia, tu sa nám vytvorilo nižší vrch. Takže čakáme, kým tá cena bude znovu pod tou úrovňou a bude už aj ten hodinový interval bearish, čiže v downtrende. Zatiaľ je v uptrende, pretože sa tu vytvárali vyššie vrcholy a vyššie spodky, hej. Tu sa nám vytvoril lower high, čiže nižší vrchol z toho hodinového intervalu. Stále čakáme, hej. Tu sa nám vytvorilo lower low z toho hodinového intervalu, hej. Čiže nižší spodok. A teraz tu sa vytvára pravdepodobne lower high. Takže ako som vysvetľoval vo videu o korekcii a vstupoch, tak takisto chceme vidieť to isté, čo na 4-hodinovom intervale, aj na tom hodinovom. Hej, čiže indikáciu, korekciu a potom pokračovanie ideme my. Čiže teraz vlastne čakáme, máme už indikáciu na tom hodinovom, takisto jak na 4-hodinovom, hej, toto bola tá 4-hodinová, toto bolo korekcia a teraz čakali sme, kým ten hodinový bude znovu bearish, pretože tu bol bullish. No už máme ten hodinový bearish. Čiže teraz čakáme, kým cena znovu zíde pod túto úroveň z toho hodinového intervalu a budeme to shortovať do tohto levelu kupujúcich. Hej, lebo keď si dáme 4-hodinový, tak cena prišla sem a tu sú nejakí kupujúci. Čiže vždycky targetujeme nejakú úroveň kupujúcich alebo predávajúcich. Keď sme v uptrende, tak targetujeme úrovne predošle predávajúcich a keď sme v downtrende, tak targetujeme predošle úrovne kupujúcich. Pretože vždy, keď cena sa predáva, tak sa predáva do nejakej úrovne kupujúcich a takisto vždy, keď sa kupuje, tak sa kupuje do nejakej úrovni predávajúcich. Takže teraz čakáme, kým cena zíde pod túto úroveň a môžeme otvoriť short. Pretože toto bola úroveň indikácie, hej, tu sme mali indikáciu, korekciu, čakali sme, kým ten hodinový v tej korekcii bude bearish a kým znovu bude cena pod tou úrovňou tej indikácie. Pretože vieme, že pod tou úrovňou sú predávajúci. Takisto na hodinovom indikácia, takto vám to zakreslím, lower high, lower low, čiže indikácia, korekcia a potom pokračovanie, hej. Bum. Tu sme mohli už otvoriť short. S tým, že stop loss pod posledné lower high, môžeme tam aj nejaký priestor nehať, nech cena dýcha. Čiže tu sa nám vytvorilo ďalšie lower high na tom hodinovom a už sme boli aj z toho 4-hodinového intervalu pod tou úrovňou indikácie
a už aj na hodinovom sme bearish a už aj na hodinovom sme pod úrovňou indikácie, hej. A target, jak som hovoril, sem. A vidíme, že cena krásne prišla do tej úrovne kupujúcich a ďalej išla smerom dole. Čiže toto sme mali risk to ratio 1:5. Takže na 4-hodinovom intervali to vyzerá nejak takto. Úroveň indikácie. A tu sa nám vytvárali zároveň aj lower highs z toho 4-hodinového intervalu, hej. Takisto tu sme mali lower low. A krásne vidíte, že indikácia, korekcia a pokračovanie trendu. Toto je to pokračovanie trendu, ktoré my chceme obchodovať. A toto je krásny príklad obchodu. A jak si vlastne správne zakresliť graf.